Historie Lean Summitu vlastně sahá až do roku 2020, kdy ta myšlenka, se kterou jsme Lean Summit zakládali, byla: vytvořme prostor, ve kterém si firmy můžou nasdílet mezi sebou, co se jim daří, co se jim nedaří, jaké překážky museli překonat, jak se jim to podařilo. Program sme aj v tomto ročníku zamerne rozdelili do 4 tematických streamov, čím ukazujeme, že Lean nie je úzko vymedzený koncept ani prežitok. Prepája kultúru, agilitu a čoraz viac aj prácu s dátami a ich správnu interpretáciu. Zároveň si zachováva silné jadro overených nástrojov a metodík, ktorých aktuálnosť potvrdzuje každý jeden use case na tomto samite. Celkovo viac ako 320 účastníkov z vyše 118 spoločností na jednom mieste to len potvrdzuje. Špičková konferencia, môžem úprimne povedať. Speakery boli fantastickí, komunikovali sme veľmi rovnakú správu o líne, o ľuďoch, o rôznej metodike, napríklad Lean transformácia a Agile metodológia, to bola naozaj špičkové. Tak určite Lean Summit je dôležitý kvôli tomu, pretože je dobré si aj tak troška možno poplakať o tých veciach, ktoré dennodenne zažívame. V našich pozíciách ľudí, ktorí zažívame a implementujeme zmeny, tak my sme ako takí športovci. Aj športovci majú nejaké svoje sústredenia, kde si môžu tie športové výkony porovnať, dať nejaké tie metriky na jednu líniu, ale zároveň sa aj poradiť o tom, čo im pomáha tak recoverovať, získať tú energiu, aby tie zmeny sme mohli realizovať ďalej. A z takýchto konferencií takže vždycky prídem nabudený z toho, že aha, to sú veci, ktoré riešime aj my a dajú sa riešiť aj takýmito spôsobmi. Takže taká relationship s ľuďmi je najlepšia. Se na summitu účastnili významní zástupci Vysokého učení technického v Brně z fakulty strojní. Také jako unikátní jsme získali pro letošní rok záštitu hejtmana Jihomoravského kraje pana Jana Grolicha. Ja si myslím osobne, že ten heavy VCM alebo Lean systém trpí na udržateľnosť, je veľmi závislý od ľudí, je veľmi závislý od stratégie firmy. Ak sa mení stratégia firmy, menia sa ľudia. First of all, thank you for this great event. It was very good to join here. It's not so easy to get this award. I guess this is one of highest value.